A Leo Black, koľko dá oného? Ty si videl, Aďa? Nevidel si napis? Nevidel som ho. Ale počul som kamaráde, že ľudia mu stáli, všetci čo mohli, prišli na parket a takto, že mu tlieskali. A že na záver vraví, že on proste tak hral, že 3 bubny mu ešte chýbali. A že sa iba postavil, zabubnoval, jebol, odišiel. Takže ľudia, že postavení, že takto mu tlieskali, pozor. Nevidel, ja som páčil som ho, možno, neviem. Musí byť aký pán do piči. Čau, Rasto. Na zdravie. To dobre bujaci kávajú. Máš čo robiť, keď máš nosiť v rukách? Nejako mi do piči, tiež sa do jednej. Do krbu, vieš ako. Čo pre veselý do piči? Či si ruku naťahuješ? Dobre mi je takto. Furt takto. Či lepšie ti ide do hlavy? Nejde mi tak, vieš. My sme ako Peter Naď zo starých čias. Ja chcem boriť takú profilovku. Že s krbom. Aj mohol hýbať, poď bližšie, aby nás bolo do záberu. No nie, aby bola fotka iba, nie profilovka. No, tu má do záberu. Aj mi baterky vydržia ešte. Kým zaostríš, tak hej. Či baterky už mi nezatvoria objekty. No dávaj. Nie? No tak zajtra, no. A ideme! No Masaryk, nie otvoríš. A ideme!